Čaute, vítajte u ďalšieho videjka. Máme tu zrenovovanú babetu. Toto bola tá zelená kedysi. Ako vidíte, farbená kompresorom, všetko nové tlmiče. Brašne na košík. Košík tu ešte nie je dočasne uchytený, to len tak zatiaľ. Tacháč, všetko no, ešte nejde, ale pôjde. Nádrž prečistená. Benzínu nie veľa. Ešte zapojiť chcipák svetla a bude to ok. Ale podstatnou vecou je, že zvoní. Hej, bysťu. Pekne. Nádherne. Vychytávka sveta. Áno. Nový blatník z brusu. Ty čo hádžeš po mne? To je ten brus. Kde ja? Jak sa nám tu schováva? Hádže po nás papeky. Aha, nechcípa. Ty skoro si mi trafil. Trafil si babetu skoro. Ty kozal, to riaden papek a toto po nás hádže zmrt. A ju trafila. Oj, Martin, No, trafil si ju. mi babetu. Hovor psovi. Dobre, idem na nej domov teda, Martin. Máme tu babetku Origo stav. Dobre, odveď to domov a budeme spokojní. Páči, keď sa niečo pokazí, môžem sa zavolať? Dobre. Vypajte za domu. Dopadne, je sa odjed? Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.